Túto reláciu vám prináša overenie-kilometrov.sk. Vítajte pri ďalšom videu Buzmania.sk. Dneska sme vo firme Vrabstav Bratislava. Vedľa mňa stojí Filip, majiteľ. Čaute. A máme tu vedľa seba GTIčko. Ako ste už v predchádzajúcom videu videli, tak sme ho umývali a leštili presne na tento moment, pretože ideme robiť polep. A v tejto firme je veľa zaujímavých aut, ktoré sa tu lepia. Máme tu aj auto jednej kamarátky, ktoré potom ukážeme a určite bude aj teda na našom zraze. Ale ešte je tu aj kopu ďalších, ale tie si pozrieme počas videa. Teraz ide hlavne o to povedať si, že ako bude prebiehať ten polep a vlastne akú fóliu vybereme. Jozef, ja ťa vítam u nás vo Vrabstyle. Máme na tvoj Golf pripravenú fóliu, ktorú sme spoločne vybrali z našej databázy Vrabstock. Sú to vlastne univerzálne data, ktoré sa dajú použiť na každé auto. Takže špeciálne sme ju upravili na tento tvoj Golf. Hej. No a môžem ti to rovno ukázať. Hej, ono, k tým fóliám vlastne ja som si tam online vybral, ja neviem, je tam asi 300 vzorov. Pocitovom, možno aj 1000. Čiže len scrolluješ, už máš vybrať tých 10 vzorov a nevieš si vybrať. Ale postupne som to teda sekal a vybral teda jednu z fóliu z nich, aj keď ona... Je to predsa len malý obrazok, ne? No, jasne, na tom monitore, takže to troška skresluje, lebo celé auto je takto ti niekde na monitore. Takže som fakt zvedavý, ako to vyzerá v realite, takže ideme to kuknúť. Poďme na to. Tak, tu máme konkrétny kus toho polepu. Áno. Je to konkrétne kapota. Jak sme vybrali vlastne dizajn, ktorý, alebo Jozef si vybral dizajn, ktorý bude chcieť na aute, ešte máme možnosť výberu laminácie, to znamená, či to bude mať lesklý alebo matný finish. Hej, my sme sa vybrali matný. Že to bude matné, lebo... je to aj si lepšie na údržbu a nejak sa nám to k tomuto dizajnu celkovo hodilo. Takže tak to vlastne vypadá potom. Je to celkom dosť zaujímavé, ja tu teraz vidím také prvky, že to asi chce byť hrdza, že? Také flaky. Ja som ja som si to tiež nevšimol na tom, ako keby, jak sme to pozerali na tej zmenšenie. Hej, lebo tam je vidno len tú modrú čiernu a také tie malé ďobky a tie absolútne detaily, ktoré tu sú vôbec na tom malom obrázku, to sa nedá vidieť. Je to viac prepracované, než sme si mysleli. Takže je to geniálne, podľa mňa na tom aute to bude akože mega. Ja sa začínam tešiť, že wow. Samozrejme, ten wow efekt najlepší bude až, keď na tom aute, bude aplikované. Takže. Dobre, čiže ono štandardne sa vytlačí táto fólia niekde asi v nejakom stroji, hej? Čiže to je fólia, ktorá má ísť na auto a stroj vytlačí tú farbu akúkoľvek, čo si vyberiem. Tak, tlačíme si to sami v podstate v našej sesterskej pobočke v Brne. Uh-huh. Je to latexová tlač, používame na to keby média prémiové, ktoré ako keby majú predpoklad vysokej životnosti, dlhej. Je to latexová tlač, takže vlastne v podstate není sú tam žiadne rozpúšťadla, to neobsahuje. Môže sa to hneď zalaminovať. A vlastne tlačí sa to v takýchto pásoch, je to vždycky rozdelené. Áno. V podstate tuto konkrétne pri tých univerzálnych datách sú to vlastne boky, kapota, strecha a zadní ako keby nárazníky a zadné výko kufru. A ten už potom sa len dopasuje a tak sa orezáva, aby to všetko presne spolu tak išli tie línie, aby to nejako celkovo ladilo. Je to vždycky s nejakým presahom vytlačené, tak aby v podstate ty si to mohol už konkrétne na tom aute dopasovať a ako keby a čiže my túto fóliu môžeme dať aj ináč, ako bolo vlastne v návrhu, môžeme ju otáčať ako chceme, tak aby to všetko ladilo, že? Presne tak. Teraz, jak sme sa tam vlastne pozerali pred chvíľočkou na to, sú ako keby dve možnosti orientácie tej fólie, môže to byť normálne ako keby v smere jazdy, alebo dá sa to spraviť aj normálne, že sa to ako keby horizontálne otočí a to už je v podstate na takže tebe, čo teraz si vyberieš. Ma čaká asi náročný výber, že jak si to teda vymyslím a vyberiem. Ide sa to vlastne teraz asi nejako priložiť k autu. Tak. A vyberáme, že či tak, alebo nasimulujeme, ako by to tam vypadalo. A no, tak poďme na to. Lepiť. Poďme na to. Máme už fóliu nahodenú na aute, teda ne nahodenú, ale len tak prichytenú na takýchto magnetických zázrakoch. Jak sa to volá? Magnety. Dobre. Niekedy sa to dá jednoducho a vlastne tá fólia má takýto dizajn, čo sa týka na strane, čiže tuto takto krásne stúpa. Ona sa teoreticky dá otočiť aj opačne, že by to vlastne klesalo, že? Presne tak, ono teraz to není úplne dobre vidieť, ale v podstate sú tam ako keby dve vrstvy. Prvá je ako keby spodná, ktorá ide takto. A tá vrchná, to je vlastne potom tento pás je ako keby pod tým, druhý. Ono není, či to je dobre vidieť, ale tuto je ako keby. Áno, hej, keby čiže to sú otočíme, akože dve vrstvy cez seba preložené. Tak, my keby to otočíme vlastne, tak by
môžeme si to potom nasimulovať opticky, to je ako keby sa otočí, takže otočí. By bol ten spodný ako keby išiel takto a ten vrchný. Hej, ono to strane. Vlastne, tuto je to vidno, že tuto pokračuje, ale vlastne tuto sa to bude odrezávať, lebo však tu bude sklo. Jasné. A na kapote bude zasa iné. Takže toto mi podľa mňa pasuje celkom dobre, ako do línie auta. Modli sme sa, že aj väčšinou, ako keby, keď sa robia pruhy a rôzne dizajny, vždycky ako keby sa to robí v smere, ako keby tej jazdy, alebo ak by a som to povedal. A tým pádom na opačnej strane sme to tiež tak dali, aby to krásne stúpalo. Tak. Plus tá kapota je taká, že kvázi dve, že sa to rozdeľuje. A aj strecha je taká haky-baky všelijaká. Tá kapota má iba ako keby jednu možnosť orientácie, pretože keď sa pozrieme tu, tak zase tu máme ako keby prvky tej hrdze. Áno. A tá je spravená tak, akože steká. Áno. Takže keby to otočíme, tak by to vyzerá divno. By to išlo ako keby. Hej, čiže tu musíme dať takto, ako je. A táto strana je tým pádom zrkadlovo otočená. Tak. A vlastne ten predok je tiež presne určený, že túto to vlastne steká. Takže myslím si, že sme našli polohu tak, ako by to malo byť, že? Jo, ja si myslím, že ako je tam možnosti viacej, ale opticky tak od pocitu, ako keby za mňa najlepšie takto. Dobre, takže tým pádom sa začína lepiť, hej? Už to tam nalepíme a je to hotové. Jasné, čiže 20 minút a ideme domov. Tak, vo videu áno. Vo videu áno, koľko to reálne bude trvať? 2 dní, 3 dní, 4? Ja to odhadujem na také 3 dní, plus tým ešte, že tam máme tónovanie okien. Mm-hmm. Takže to bude ešte ako keby, to sa bude robiť ten posledný deň. Takže dneska máme útorok, piatok odchádzaš. Piatok odchádzam, super. Tak, ide sa lepiť. A ináč toto je zaujímavé, chalani, že prečo tu vôbec striekate? Vieš, čo to robí akurát momentálne? Air cleaning. Čistí prostredie, aby nebolo také prašné. Takže v kvázi, aby keď odlepíme liner. Aha, aby sa nedostalo aby na fóliu prach. Lebo elektrostatika, to fakt, že jak magnet funguje, aby sa nám teda pod fóliu nedostal prach. A lebo leštenie by bolo potom zbytočné, všetko by tam bolo. Presne, ne? Presne. Tak na to by som v živote nedošiel. Vidím, že už ste hneď zarezali. Hej, teraz si ju jemne naformatujeme. Aby nám tu nezavádzali. Veľké kusy, jasné. Čiže tak, asi tak obrysy, že cca 10 cm navyše. Áno, vieš čo, 5 nám stačí, po väčšine 5 dávame. Mm-hmm. Hej. A to už kvázi necháme, nech si vieme pekne rozsiahnuť potom tú fóliu. Pozerám, že máš taký parádny rezák, s ktorým tým pádom nezarežeš do laku. Hej, presne, že tu je taká tá špička. Áno, vlastne špička. Schovaná. To je presne toho, čo sa ľudia boja, že tak. Zarežeš do laku, keď tam s tým režeš. Tak. Čož mohol by sa teoreticky stať, jasné, áno. Ale teraz už sa nestane. Tak. A teraz mi tam, prečo dávaš tú fóliu? Budeme mať fóliu aj pod späťakmi? Vieš čo, nie. Dávame to sem kvôli tomu, aby sme zamedzili prachu, aby sa nám dostal pod fóliu. Lebo vlastne sme rozoberali späťak a tam to nevyčistíš úplne dôkladne. No jasné. Takže... Čiže ona potom pôjde vlastne dole, keď bude fólia namatená. Tak, presne. A od toho vlastne aj tá páska biela, že aby áno, aj... Áno, tak už to papierovú pásku sme dali pre istotu na gumičku, lebo má chlpky. A aby sa tie chlpky vlastne nedostali pod fóliu, tak vlastne presne zamedzujeme to, že aby tá fólia teda bola čistúčka. Nebolo nič pod ňou. Páči sa mi, jak to robíte. Do dokonalosti, tak ako sa to páči aj mne. Ďakujeme.
A teraz sa ťa spýtam, že na čo to nahrievanie? Vieš čo, ukážem ti to názorne asi túto. Vidíš tu, že tá fólia má také prelisy ako keby. Také vlnky. To, tak. S tým, že ja keď ju začnem nahrievať, tak ona sa začne postupne vyrovnávať. Áno, vidím, miznu. A tým pádom vlastne nám nebude robiť problémy. Ona sa vyrovná a potom ju vieš krásne vytrieť. Hej, môžeš ju pekne nalepiť rovno a nie sú vlnky. Tak. Čiže najprv sa nalepí teda spodok tej folie, alebo teda celé dvere, a potom budete hore vyrezávať okolo okien. Áno, a tak hore vyrežeme okolo okien a prispôsobíme to k tomu stĺpiku vlastne. Hej. Ty vole, chlapci, ide vám to. Začínam byť celkom dosť nadšený. Normálne, že jak malé decko na Vianoce, vieš, že konečne polep, konečne finále tohto auta, není možné, po roku, konečne. No, keďže tu je tento zázračný plastíček, tak vlastne si musím dať pod to ako keby takú ďalšiu stierku, aby sa mi tam vytvoril taký menší priestor, taká fuga. A aby som tam vedel doslova zatlačiť tú fóliu. Fóliu už máme nalepenú a otázka je, že prečo to ešte teraz prechádzaš celé tou teplovzdušnou pištoľou? Vieš čo, nahrievam celú tú fóliu kvôli tomu, aby som aktivoval lepidlo, mm-hmm, a aby tam teda tá fólia vydržala. Sa musí vlastne fólia nahriať na 90 stupňov a vtedy vlastne sa zaktivuje to lepidlo. Mm-hmm. A vieme, že to tam ostane toľko, koľko to tam má ostať. Hej, lebo ona má asi nejakú pamäť, že tá fólia? Áno, presne tak. Čiže aby sa nechcela stiahnuť do pôvodného stavu, ale že tak toto je tvoj nový tvar. Tak, presne. Ona si to vlastne zapamätá a tým pádom sa nebude už ani stiahovať a ostane vlastne už teraz v tejto pôvodnej, v tomto pôvodnom tvare. Stiahneme iba kúsok alebo celé? Alebo celé. Zatím. Pri tejto streche budete mať nejaký extrémny problém? Alebo tým, že tam nie je anténka. Ona je takáto zagulatená. Je to príjemné.
Čiže bez antenky je to príjemné, jediný problém bude to krídlo. To krídlo, tu taký ten hĺbší preliš, čo je, no. Tak to bude také zapeklitejšie, ale inak by to malo byť všetko fajn. Len tak pre otázku, jak sa to potom robí, keď je tam nejaká polutvička alebo niečo okolo nej a potom tá samostatne do čiernej? Po väčšine to robíme tak, že keď tam je žralok alebo proste anténa, tak si spravíme predtým kopito. Kočo? Kopito. Kopito? Normálne si zoberieš papierovú pásku alebo liner nejaký z folie a vlastne si spravíš obrys tej antenky a potom to priložíš, vyrátaš si na folii, kde je tá antenka. Aha, a rovno si a rovno ju vyrežeš, ale s presahom samozrejme. Mm-hmm. Čiže, okay. Čiže to, keď urobíš a necháš si tam taký centimetrový presah, tak ju potom krásne urobíš a vieš aj tú fóliu pekne pod tú antenku dostať. Mm-hmm. Že škoda rozoberať tapacúr a skriviť to tam, alebo a nedaj Bože ho zlomiť, a presne. A už sám vieš, že keď niečo rozobereš, že už to není druhýkrát tak poskladané ako originál. Máme zadný nárazník celý polepený. Áno, ešte sa tu riešia teda parkovacie senzory. Otázka je, že môže tam zostať tá fólia, či musí ísť dole? No, to je diskutabilné. Niekto necháva, my nenechávame. Uh-huh. Radšej orežeme, lebo tam sa môže stať, že fólia, ktorá nie je nalepená vlastne na tej gumičke, tak časom, keď už dojde zima, teplo, tak teda tá fólia môže popraskať, hej, čiže neodporúčal by som to, že neorezávať a radšej sa s tým trošku potrapiť a doslova to orezať, priznať to tam, s tým, že aj tak vlastne sa orezáva preč ten kúsoček, kde je tá gumička, hej, čiže áno. Čiže vlastne na tom samotnom senzore to stále zostane. Tak, presne. A senzor samozrejme ďalej funguje, že nie je tam s tým žiadny problém. Že cez tú fóliu to krásne prejde a všetko ďalej bez problémov sa zaznamenáva. No, najväčší problém bude asi toto, že? No, najväčší taký detailik by som povedal iba s tým, že tunak na hrane to pekne zrežeme. Je, lebo však vlastne dovnútra tam je ešte, sú tu ešte dve žiarovky na ešpezetku a dovnútra je to dobre 3 cm. Tak, to už by tá folia asi nevydala. Presne, jednak, že ak by to dala, tak potom je tam taká šanca, že by sa to odliepalo. Mhm. Že je tam extrémne pnutie tej folii, čiže fakt v tomto prípade je to najlepšie zrezať na hrane. A vlastne prebytok fólie pekne nám spraví tú podešpezetku a presne tento kúsok môžeme vylepiť buď touto fóliou alebo čiernym matom, doladiť doslova. Nech
tam není vidieť pôvodná farba. Zadný difuzor, na tú spodnú časť sme si dali čiernu matnú fóliu, aby to dobre vyzeralo a tam dávať už ten vzor, to by bolo také akože divné. A takisto aj do toho vyrezaného, do toho výrezu na ešpezetku a aj na späťaky budeme dávať tiež čiernu matnú, aby ten poleb až tak nekričal. A majú tu na to takýto super zázračný pomocník. Účko? Jak účko, to účko, áno. Veľká podkova. Tak, tak, taká väčšia podkova. Fóliu si na to uchytíme, nahrejeme ju a vlastne to účko nám pomáha, že to robíme ako keby so štyrmi rukami. Mm-hmm. Že vlastne netreba teda tým pádom odmontovať ten späťak alebo to tam naťahovať komplikovane. Tak, tak, tak. S týmto zázrakom to tam dáš za pár sekúnd. Viac menej áno. To najzložitejšie spraví fakt, že za tých pár sekúnd. Pred aplikáciou protislnečnej fólie si teda najskôr umyjeme okienko od prachu a nečistot malých kamienkov.
najlepšie touto časťou, aby sme nepoškriabali okno. Keď ho máme teda umyté, tak to pekne stiahneme. Utrieme pekne do sucha. Teraz si ho nameráme s nejakou rezervou. To je 65 na 50. Môžeme si to ísť narezať. Fóliu si ukotvíme teraz na okno, aby sa nám nehybalo, lebo ideme prispôsobiť fóliu k oknu. Z vonkajšej strany sa pripravuje, z vnútornej strany sa aplikuje. Teraz máme nachystané vlastne tri strany. Ideme spraviť vrchnu. Super. Dobre, strany máme nachystané. Už len spravíme oblúčiky a môžeme ísť na aplikáciu. Tak, auto máme už finálne polepené, nastajlované, postavené pred stenou, aby sme ho mohli krásne nafotiť. A dúfam, že sa vám ten polep bude páčiť. Mne sa páči strašne. Vybral som ho ja, takže je to podstatné, aby sa páčil mne. Ale nechcel som nič extrémne, nič farebné, čo bude kričať na všetky strany. Ale že aby to bolo ešte stále také, že možno ho sem tam aj niekto v noci prehliadne, cez deň ale určite, že wow, jaký polep. Čo by si ešte tyk dodal k tej fólii ako takej? No, spravili sme celopolep, takže kompletne celá karosíria je pokrytá fóliou. To znamená, ako keby čerstvo po tej aplikácii treba ako keby dodržať nejaké kroky, aby bolo všetko all right. Takže teraz ťa poprosím najbližších 10 až 14 dní, aby sa auto neumývalo. Mm-hmm. Ono si to ešte všetko posadá a tá fólia celkovo ako keby tak s tým autom sa zžije. A my ako Rapstyle na fóliu dávame záruku na prácu a na inštaláciu 3 roky. Takže máš ako keby pokrytý nejaký ako keby servis tým a aj garanciu. Každý, kto si u nás auto nechá polepiť, má v cene garančné prehliadky. Takže ja ťa poprosím po mesiaci jazdenia a používania, aby si sa zastavil na prvú garančnú prehliadku, kde my vlastne to auto pozrieme, skontrolujeme ako keby také najviac exponované miesta, miesta, kde sa ako keby najviac môže niečo diať s tou fóliou. Hej, čiže... Je to úplne normálne, pretože tá fólia pracuje na tom aute.
To znamená, že keby sa niekde nejaký kúsoček odliepal, tak vy to nájdete. Presne tak, presne zasa tak. Zasa nejakou teplovzdušnou pištolou, aby sa to zasa zalepilo a bolo dokonalé. Čiže tak, sa mi nestane tak, to, že po pol roku to začne všade lepotať. Jo, ono je to tak, že takto nalepiť to a aby to vypadalo pekne, není až taký problém. Hlavne ako keby to know-how a tá podstata toho je, aby to auto vypadalo pekne dlhšie, ako keby teraz aj odchádzaš. Mm-hmm. Takže my ako keby za tie 3 roky, kedy máme ten garančný servis, chceme, aby ten klient sa k nám vracal. Potom tie garančné prehliadky sú ako keby každých 6 mesiacov, alebo teda 6 až 12, lebo nie úplne každý má čas sa chodiť každých 6 mesiacov. Tak aby tá garancia bola dĺžená, je to ideálne aspoň raz za rok. Ale 6 mesiacov je úplne taký ako fajn. Čo sa týka stálosti tej fólie a kvality, čiže tie 3 roky, možno dlhšie, tá farba bude stále taká, aká je. Určite. Hej. Je to vytlačené na veľmi ako keby kvalitné prémiové tlačové médium, Avery značka. Aj laminácia je rovnakej značky. Máme na to vlastnú latexovú tlačiareň, takže to je vlastne latex. Za mňa ako keby 3 roky je, hovorím, tá naša záruka, ale tá trvácnosť je dlhšia. Za mňa taký ideálny vek, aby to ešte stále ako keby dobre vypadalo, je tých 5 rokov ako keby, alebo tá životnosť tej fólie. Mm-hmm. Takže po 5 rokoch trvácnosť, ja by som to dal dole. Samozrejme, vydrží to aj tam dlhšie, ale už otázka, jak to bude vypadať. Tá laminácia už môže mať nejaké vady po 5 rokoch, takže... Jasné, hej. Nič není večné, ani dokonalý lak není večný, treba sa o neho starať. Tak, tak. A ja ti teda ďakujem za kvalitne odvedenú prácu. Ak by ste vy chceli tiež polep na svoje auto, tak neváhajte ísť na stránku vrabstav.sk. Presne tak. Konkrétne na pobočku Vrabstav Bratislava. My dáme samozrejme aj link dole do popisky, kde si môžete pozrieť hotové dizajny, ako je ináč vlastne aj tento, vybrať si nejaký a v priebehu pár týždňov môžete mať auto polepené. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. Díky.